90% cudzincov vyslovuje toto slovo nesprávne. Ako ho vyslovujete vy? Polévka. Polievka. Správne je polievka. Polievka. Dvojhlásku je nevyslovujeme ako e. A v na konci slabiky nikdy nevyslovujeme ako f. Chcete sa naučiť správne hovoriť po slovensky? Prihláste sa do môjho online klubu slovenčiny Jazykové fitko. Čakajú vás tam výslovnostné lekcie a tréningy, taktiež konverzačné lekcie, motivačné lekcie a mnoho iných cvičení. Napíšte do komentára klub a pošlem vám odkaz so špeciálnymi bonusmi.